stredu do poludnia sa v obci Zborov slávnostne otvorilo nové komunitné centrum. Jeho oficiálneho sprístupnenia sa zúčastnil aj splnomocnenec vlády pre rómskej komunity Abel Ravas. Ten prestrihol pásku pri dverách spolu so starostom Zborova Jánom Šurkalom. Oboch uvítali na prízemí centra deti z nedelekej školy, ktoré v sprievode učiteliek odspievali niekoľko obľúbených piesní. Toto sú moje detičky, áno. To sú aj zo školy, aj moji zverenci na základnej umeleckej škole. Vždy hovorím, že by robili to, čo ich baví, aby šli si za tým, čo ich naplňa. A oni majú dar cítiť tú hudbu skutočne v srdci. Tak hovorím, aby tým darom neplitvali, ale by ho rozvíjali. A nikdy nevedia, či nebudú robiť aj v budúcnosti to, čo robím ja. To baví, je to pekné, keď spievame tak. Ako sa ti tu páči v komunitnom centre novom? Dobre. Čo budete robiť tu? Píšeme tu domáce úlohy a potom ešte si spievame, keď ideme preč a pomodlíme sa. Čo ti dáva spev? Radosť. No a tu v komunitnom centre, ako sa ti páči, ako sa ti pracuje s pani učiteľkou? Dobre. Aká je pani učiteľka? Veľmi dobrá. Musím sa priznať, že nie prvýkrát počujem zborovské deti a vždy sú vynikajúce. A teraz na záver boli aj také emotívne momenty, čo ma ešte viac potešilo, lebo vidno, že tie detičky dávajú do toho všetko a vidno tie, že sa s nimi pracuje. Tá práca má aj výsledky. Dúfam, že tu bude metafora pre celý Zborov. S výstavbou komunitného centra pri základnej škole Zborove sa začalo ešte vlani. Dokončené a otvorené bolo pred 2 mesiacmi. Aktivity a chod centra zabezpečujú 3 zamestnanci. Priamo v teréne pracujú ďalší 4. Toto komunitné centrum Zborov bolo vybudované z európskych štrukturálnych fondov v rámci operačného programu Ľudské zdroje s cieľom vlastne poskytnúť komunite, ktorá tu v Zborove je početná, nejaké zázemie na to, aby mohla napredovať, aby sme pracovali pre blaho všetkých zborovčanov. Považujem za veľmi pozitívne, že vo Zborove máme už aj komunitné centrum a tiež je to veľmi pekne osadené. To znamená, že je to priamo pri základnej škole. Mám taký pocit, že sa tu buduje vzdelávacie centrum. To znamená, že predprimárna výchova, základná škola, potom aj komunitné centrum. Vidím, že je tu veľmi, veľmi silná práca s najmladšou generáciou a si myslím, že to je dobrá stratégia. Treba tým deťom dať rovnakú šancu na začiatku. Tiež v komunitnom centre sa robí nejaké druhošancové vzdelávanie, rekvalifikačné kurzy pre ľudí, ktorí nie sú zamestnaní. Myslím si, že ak pokračujú takýmto tempom a takýmto štýlom, tak to bude vynikajúce. Je to veľmi dobrá vec. Veľmi žiaci mi chodia a hovoria, že sa tu veľmi tešia, lebo vlastne idú odo mňa sem, alebo prídu z komunitného centra ku mne na základnú umeleckú školu a mám veľmi dobré pocity, ako mi prídu deti nastavené. Že prídu usmievavé, prídu veselé, prídu spokojné, čiže vidím, že je to veľmi dobrá, jak sa hovorí, medzi cesta aj medzi mnou a komunitným centrom.